zmiznutie mladého dievčaťa. Žandárka, hľada Julu. Jula, nie je tu. Bolo možno iba útekom z domova. Nech sa nevracia, môžete jej to odkázať. Alebo sa za ním skrýva zločin. Nejaké obranné zranenia? Žiadne. Vrah ju útokom prekvapil. Bola aj znásilnená? Raz v živote určite, podľa starých jazyel. No čo? Strašné. Kriminálka Kraj. V nedeľu o 20:35 na Jojke.